Ja z časti naviažem na tú predchádzajúcu prednášku, len s tým, že tvrdenie je asi také, že neoliberalizmus vlastne znamená, že liberalizmus sa zvládne. Keď som pôvodne koncipoval môj príspevok, chcel som hovoriť o troch oblastiach ľudskej činnosti, v kontexte globalizácie, a síce o štáte, o filozofii a o psychoterapii. Bohužiaľ, keď som ten príspevok začal koncipovať, zistil som, že psychoterapia ani necekne, pretože na to je priestor. Keď som si ho napísal, tak som zistil, že ani s myšlenkou vlastne nie je stíhať to prezentovať. Preto v štáte poslali máme 4 základné prvne argumentáciu mechanikom a prejdem priamo k filozofii v kontexte vlastne globalizácie, v kontexte krízy, teda rozvoja filozofii. Tie 4 základné prvne. Prvý. Štát pozorovaný skrz marxistickú optiku predstavuje bojisko medzi kapitálom a prácou. Druhé tvrdenie. Globalizácia spôsobila klinickú smrť štátu, čo to znamená, že bojisko ovládol kapitál a politika funguje predovšetkým už maskovať tento stav. Napriek zdaniu kríza len potvrdila. Tretie tvrdenie. Takto vzniká spoločnosť, ktorú podľa mňa najvystižnejšie charakterizoval francúzsky filozof Debord spoločnosťou spektáklu. On sa uvádza, že politici sa stávajú pseudostáre. A keď som si náhodil do Google podcast Obama Mania, vyhodilo mi to skoro 400 000 odkazov. Napriek tomu, že sa snažím pracovať teraz s Debordovým konceptom, je tam jeden veľmi dôležitý rozdiel. Debord tvrdil, že zlom spoločnosti, že spoločnosť spektáklu vznikla niekde na 20. a 30. rokov. Ja som presvedčený, že sa tak stalo potlačením revolúcií v roku 68. Štvrtá posledná téza. V oficiálnom spoločenskom diskurze existujú dve ideológie, ktoré vlastne reprezentujú kapitál a prácu. Kapitál reprezentuje neoliberalizmus a prácu sociálna demokracia. Otázkou je, ako je možné, ak teda tie tézy, ktoré som postavil, sú platné, ako je možné, že ani jedna druhá doktrina nič také nereflektuje. Prvá odpoveď by asi mohla byť, že ide o ideológie mocenské, stratili by vlastnú platnosť, tým pádom, ktoré pomôžu. Oveľa dôležitejší ale druhý faktor. Neviem, či to je už čítanie. Druhým faktorom, veľmi dôležitým, je, že obe tieto ideológie, respektíve stanoviska, sú doslova posadnuté ekonomickým rastom. Ten predstavuje východisko akýchkoľvek úvah, nielen ekonomických. Už nejde len o ekonomický súbor keynesiánstva s neoklasickou školou, ale o posadnutosť celospoločenského diskurzu, ktorého základným východiskom je hospodársky rast, ktorý sa snaží akúkoľvek ľudskú činnosť premeniť na tovar. Debord hovorí o pasti spektáklu, ktorý je, citujem, momentom, v ktorom tovar plne obsadil spoločenský život. Vzťah k tovaru sa stal nielen viditeľným, ale dokonca nie je možné vidieť nič iné. Svet, ktorý človek vidí, je jeho svetom. Z mnohých príkladov vyberám jeden jediný star vlastne z nášho kontextu a je to nemecký sociológ Udo Ibeck. Vo svojej práci Globalizácia analyzuje súčasné spoločenské mocenské napätie takmer marxistickou optikou. Napätie sa tu odohráva medzi troma subjektmi: korporáciami, čo môžeme stiahnuť na kapitál, verejnosťou, čo môžeme stiahnuť na prácu a štátom. Analyzujúc vzťahy medzi týmito troma entitami dospieva k takémuto záveru. Konanie svetových koncernov a národných vlád sa dostáva pod tlak svetovej verejnosti. Občan si vysvetľuje akt kúpy, to priamy hlasovacou lístok, ktorý môže vždy a všade politicky použiť. V bojkote sa tak zbližuje a spája aktívna konzumná činnosť s priamou demokraciou. Beck je dokonca presvedčený, že takýmto spôsobom sa približujeme ku Kantovej utopii svetovej občianskej spoločnosti. Nebudem s týmto povedzovať, upriamím pozornosť len na jeden aspekt. Beck spája kupovanie a hlasovanie, teda v konečnom dôsledku konzumnú demokraciu. Čím v rámci Debordovho konceptu upadá na tovarové pasti spektáklu. Ako si však vysvetliť túto posadnutosť rastom a hlavne fungovanie spektáklu? Na
Ak sa ponoríme hlbšie a položíme si otázku, z akej predstavy o človeku myslenie oficiálne akceptovaného diskurzu vychádza, ponúka sa nám zaujímavá odpoveď. Postulovať nevyhnutnosť hospodárskeho rastu má zmysel pravdepodobne len vtedy, ak predpokladáme, že človek je bytosťou, ktorá chce nevyhnutne mať, respektíve konzumovať stále viac. Táto charakteristika je zdieľaná filozofie veľmi dobre známa a asi najprecesnejšiu zadefinoval jeden z spoluzakladateľov neoliberálneho myslenia Ludvík Mises. Najcharakteristickejším znakom človeka je to, že nikdy neustáva snahe zvýšiť cieľovú činnosťou svojho práva. V prípade neoliberalizmu si takáto odpoveď neprekvapuje. Otázkou je ale, čo sociálna demokracia, ktorá evidentne vyrastla z Marxizmu, zradila vlastné východiska. Myslím si, že to bolo naopak, totiž, že východiska zradili sociálnu demokraciu. Aby som sa pokusil vysvetliť toto moje tvrdenie, je nevyhnutné položiť si veľmi prekladnú otázku, ako je to s obrazom človeka v samotnom marxizmu. A nechám zase tam najprv odpovedať autoritu, respektíve ďalšiu stranu. Michel Foucault v kontexte Marxových ekonomických analýz vyjadruje takto. Nemyslím si, že by jeho Marxové analýzy presahovali epistemologický priestor, ktorý etabloval Ricardo. Na druhej strane sa môžeme domnievať, že Marx spôsobil radikálny zlom v historickom a politickom vedomí ľudí, takže marxistická teória spoločnosti vytvorila úplne nové epistemologické pohľady. Som presvedčený, že táto nejednoznačnosť je skôr návrh Marxa než Foucault. Dovolím si tvrdiť, že aj Marxov ekonomický proces je tiež posadnutý rastom. Nebudem toto moje tvrdenie dokladať priamo Marxovými prácami, a rovno sa priznám, že by som to asi ani nezvládol. V kontexte tohto príspevku to našťastie ani nie je potrebné. O mnoho dôležitejšia je vlastná percepcia tohto problému v tábore marxistov. Jeden z najvýznamnejších neomarxistov, Gerald Cohen, v tejto súvislosti hovorí, že marxisti o túto vieru rastu prišli a práve to ich záujem posunulo inak, citujem. Strata viery v budúcu neobmedzenú hojnosť nasmeroval záujem marxizmu k normatívnej politickej filozofii a do centra pozornosti postavila otázky spravodlivosti a distribúcie. Sám Cohen uvádza, že sa to stalo práve v súvislosti s udalosťami roku 1968. Cohenovský odklon od otázok ekonómie k problematike spravodlivosti v tomto kontexte možno interpretovať ako útek pred otázkou ľudskej prírodzenosti. Z predchádzajúcich viacov by mohol vyplynúť trúfal konštatovať. Je tak preto, že marxizmus sklamanie vývojom štátov, kde práca porazila kapitál, sám uviezol po zlatú spektáklu a nevie, ako z neho bolo. Aj preto, že základy tohto rozporu možno položiť už jeho zakladateľ. V sociálnej demokracii v tejto situácii nezostalo nič iné, než akceptovať základné neoliberálne premisy o ľudskej prírodzenosti. To veľmi dobre vysvetľuje. To veľmi dobre vysvetľuje aj jej súčasné stanovisko. Sociálnej demokracii ide len o akúsi opätovnú inštaláciu boiska, kde má kapitála práca približne rovnaké možnosti a postavenie. Zdá sa, že bez štítky by sme mohli konštatovať, že tu ide len o spomínanie staré dobré povojnové časy a úvahy, ako sa k nim dopracovať v kontexte globalizácie. Na margo toho Jan Keller z rozhovoru v slovenskom denníku povedal toto. Ľavica je dnes vo veľkej kríze, lebo strátila akýkoľvek projekt budúcnosti. V celej Európe sa ľavica v minulosti vždy zahrávala s pokrokom. No dnes sa obmedzuje na to, ako udržať to, čo sa jej zatiaľ podarilo vydobiť, a to je dosť konzervatívna stratégia. Ak je tento môj pohľad len trošku správny, dá sa v kontexte názvu tohto príspevku povedať, že jedinou možnou ambíciou sociálnej demokracie je snaha o resuscitáciu štátu ako pacienta v stave klinickej smrti. Pričom ale ona sama je jasným dôkazom toho, že to možné nie je. Oficiálny spoločenský diskurs, štát, ako aj spoločenské mechanizmy sú nastavené pre človeka, ktorý chce mať a konzumovať stále viacej. Uvádzať dôvody, že tento stav sa rovná katastrofe, asi nie je nevyhnutné. Už tu padlo aj tých príspevkov, ktoré máme ukázať prečo. Ak sa chceme dostať z tohto kruhu von, predpokladám, že nevyhnutne potrebujeme pracovať s inou, respektíve možno novou definíciou prírodzenosti človeka. V takýchto prípadoch sa v našej kultúre zvyčajne pozornosť obrátila k